Ahojte všetci, vítam vás u dnešného videa a dnešné video bude zaujímavé, pretože prvýkrát budem natáčať Toka Boka live. Ukážem vám moju rodinu, vám predstavím a uvidíte, jak si pôjdu pozrieť jeden dom, ktorý si možno aj kúpia, takže poďme na to. Mňa napadlo, že by som vám ich predstavila rovno v nejakej reštaurácii, takže pôjdeme do reštaurácie. Trebárs do tejto, vypadá fakt luxusne a uvidíme. Aspoň zistíte aj, jak sa chovajú a tak ďalej. Takže. Pôjdeme si niekde sadnúť. Dobre, mami? A kam? Niekde, kde majú veľa miesta, lebo je nás strašne veľa. Poďme dozadu. Tu je málo ľudí, bude tu pokoj. Jop, jasne. Tu si sadneme. Tak. Takže vám ich idem predstaviť. Toto je mama, volá sa Klaudia a jej 32. Teda 33. Toto je otec, volá sa Samuel a je mu 35. Toto sú deti a toto je Sofia najstaršia, je jej 13. Toto sú dvojčatá, Kristínka, Matúško a je im 5 rokov obidvom. A ešte budú mať bábätko, ktoré sa volá Jakub a to sa narodí ešte neviem kedy, ale plánujem to niekedy natočiť. Takže čo si objednáme? Ja nevím. Idem sa pozrieť, čo tam je a potom vám poviem. Dobrý deň. Pani, tu majú luxusné jedlá. Neviem, čo im objednám. Asi tu majú nejaké dobrodky, nejaký koláč nebo niečo. Pani, neviem, čo im objednám. Čo sa dáte tak narýchlo, kým pôjdeme na tú obhliadku toho nového domu? Dáte si zmrzlinu? Ja áno. A ja by som si dala nejaký koláč. Dobre, tak povieme. Obsluhe. Počkajte, ešte tu není. Obsluha. Dobre, ja by som si prosila makronky, ja zmrzlinu jahodovú, ja čokoládovú, 2 kopčeky, ale to je veľa 2 kopčeky. Prosím. Dobre. Ja si dám špíc a ja si dám limonádu. Dobre. Zmrzlinu. Páči. Chceli sme 2 kopčeky. Došlo nám, takže máte 1. Nevadí? To je len lepšie. Ďalej špíc. Páči sa váš špíc? Ďakujem, vypadá fakt luxusne. Makrónky. Ďakujem. A ešte limču. Páči sa vaša limonáda, ďakujem. A mohla by som poprosiť ešte takýto jahodový koláč. Cheesecake, jasné. Páči. Koľko to bude? Poprosím vás 30 eur.
Čože? 30? Áno, toto je taká drahšia reštaurácia. No dobre, tak páči sa. Jasné, díky. Tá zmrzlina je dobrá. Moc mi chutila. Mňam, makaronky sú strašne super, dobrá mňamka. Hej, majú to tu dobre, ale dosť drahé. To hej. Však je to najluxusnejšia reštaurácia v meste, tak čo sa čuduješ? Jo. Poďme, lebo už za chvíľu do 9 skoro. Musíme ísť pozrieť ten nový dom. A kúpime ho? Možno, ešte uvidíme. Jo, asi áno, lebo akože musíme niekedy kúpiť nejaký normálny dom. A ten vypadal fakt super a ešte aj za dobrú cenu. Dobre, poďme. Ja som ten dom dneska robila, takže bude tak nejak nový zrenovovaný. Je to tento dom. Tak sa poďme na ňo pozrieť. Není ešte plno zariadení, sú tam iba zariadenia, okej. Oni musia ísť na lodiach, počkajte, toto je tá nájomníčka, ktorá to tam vlastne... Dobre. Páni, to je pri mori. No ne, to je hustý. Jo, je to tu hustý. Jo. Dobre. To ste vy, dobrý deň. Vy ste tí, čo došli pozrieť ten nový dom? Áno, dobrý. Dobrý. No, takže toto je dom a vždy, keď chcete tam ísť, musíte to preplúť týmito loďkami. Takže tak, tuto máme takú menšiu úschovňu veci, takú garáž. Tak poďte, sadnite si na hociakú loď. Dobre. Takže cenu asi viete, áno. Tak to by tak mohlo byť. Cena. Jo, jasne. Cena je v poho. Fajn, to som rada, pretože keby tá cena nevyhovovala, tak sa to dá aj zmenšiť. Hej, no podľa mňa je to fajn. Dobre. Takže cena vyhovuje. Takže sme tu, cez leto tu môžete sa kúpať v tomto mori, je vaše a cez zimu môžete sa tu korčulovať, alebo tak. Takže je to celkom výhodné. Je pravda, že cez zimu kvôli tomuto mori tu býva dosť veľká zima, ale vnútri sa dá kúriť, takže. Dobre, toto je taký domček, kde sa môžu deti hrať. Všetko, čo tu uvidíte, tu nehávame. Takže si môžete zvyknúť, že to tu bude. To je hezké, aj trampolína. My milujeme trampolínu. Jasné. Dobre, deti, poďte dole. Musíme to tu ešte popozerať predsa. Takže, poďte ďalej. Keby sa vám to dneska páčilo, tak by to môžete zaplatiť a ja vám dám len na kľúčiky. Si to môžete nasťahovať. To sú tie kľúčiky. Tieto môžu byť pre vás, pane. Tieto napríklad pre mamu. A tieto si môže zobrať vaša dcéra. Takže máme 3 náhradné kľúčiky. Poďme ďalej. Je tu 3 poschodia, takže je to fakt obrovský dom. To videla som na fotkách. Poďme najskôr do druhého poschodia, tam sa nachádza kuchyňa, obývačka, spálňa a kúpeľňa. No mne sa to zatiaľ páči. No teda nie. Takže, toto je spálňa. Páni, tá je nádherná. Jo, tá je krásna, je tu výhľad na more. Áno, tu je kuchyňa. Hustý. Poďte, deti, lebo mi tu pobehujete.
veľký televízor. Tuto je tiež tuto je obývačka a tu je kuchyňa. Potom ešte tu je takáto menšia terasa. Takže tak. A tu máte laničku. Poďme ďalej. Tu je kúpeľňa. Moc hezká. Je tu aj malá vanička pre malé bábätka, aj nočníček. Je tu aj veľká vaňa. Dokonca tu je aj práčka so sušičkou. No zatiaľ nemám slov. Je to moc hezký dom. Dobre, poďme ďať tretie poschodie. Tam sú izbičky. Takže tak. Ako som mohla spomenúť, dá sa tu kúriť, sú tu také radiátory vbudované, takže tak. Takže vám tu nebude cez zimu zima, ale cez leto je tu fakt dobre, lebo je tu to more, takže nemusíte kupovať bazén ani nič. Tuto je taká hracia miestnosť. Domáce ihrisko! Jupi! Áno, domáce ihrisko. Hustý. Tak a tuto je prvá izba a tá je teda, môže byť pre vaše dvojčatá. Krásna izbička. Skrine sú tu takéto boxy na hračky, tu sa môžete schovávať. Pádi, to je hustý. A tu sú dve postele a tento domček tu tiež zostáva, to je pre Barbiny. Fakt super. Potom ďalšia izba je teda pre bábätko, neviem, či budete mať. Áno, práve čakáme bábätko. No vidíte, toto je dom pre vás ako vybavený. Takže tu je postielka, prebalovací pult a takýto sedačka a tak ďalej. A posledná je izba pre takú mladú dámu. Aj my sme takú mali, tuto môže cvičiť. Hustý, to je fakt super. Tuto mala psíka a takúto posteľ, tu sa mohla malovať, písať úlohy a tak ďalej. No, ja si myslím, že toto je pre nás ako vhodné. Čo myslíš z toto? Jo, jasne, je to super, strašne moc. Ja by som to hneď bral, lebo tu sú proste toľko izieb, výhody. Môžeme tu grilovať. Jo, takže berete to? Áno, my to teraz rovno zaplatíme. Keď pôjdeme do bankomatu, musíme ísť do banky pre peniaze, takže... Ale zastavíme sa tu. Dobre, takže sa ešte uvidíme. Dovidenia. Dovidenia. Prepáčte, ja som trochu zachrípnutá, takže hovorím tak divne, ale ináč izba. Takže toto bol ten dom a teraz idú do tej banky si vybrať tie peniaze. A niečo vybaviť. No. Takže poďme vybrať tie peniaze a zoberieme to. Dobre. Dobre, poďme. Ja. Ešte som musela niečo vybaviť, zatiaľ si sadnite a ja to idem vybaviť. Jo, ja si sadnu, nie ja. Deti, nehádajte sa, sme v banke. No. Počkajte, tu je taký malý detský kútik, choďte sa zatiaľ pohrať. Kde? Jej, to je hustý. Dobre, nejak vám môžem pomôcť? Dobre, jasné. Tu máte
takéto na peniaze. Jasné. Aha, dobre, jasne, ďakujem. Podpíš. Dobre, dovidenia. Deti, ideme. Ale my ešte nechceme. My tu ešte chceme zostať. Nás to začalo baviť. Musíme už ísť. Poďme pre nich. Počkajte ma vonku, lebo oni nepôjdu ani. Deti, ideme, som povedala. Mami, prosím. Ideme, ja sa ponáhľam. Musíme to ísť zaplatiť ten dom a ešte sa tam predsťahovať. Viete, koľko to zabere času? OK. No, vidíte, že ste dobré deti. Poďme. A vonku je najmä zima, tak musíme si pohnúť. Nechcete hádam zmrznúť? Môžeme na cestu cukrík? Ach, iba jeden. Dobre. A ja chcem. No a už poďme. Ono to je vlastne tak, že oni sa to vzťahujú, ale teraz nikde nebývajú, takže nemám ako keby pre nich veci, lebo som dneska práve urobila ten dom aj tú rodinku, takže to bude trochu komplikované, ale ja to nejako spravím. Dneska sa tam ešte nenasťahujú, iba si to kúpia ten dom a to je asi všetko, čo v dnešnom videu uvidíte, ale ešte dneska budem robiť škôlku, takže na to sa tiež môžete pozrieť. Vy ste došli. Dobre, tak máte tie peniaze? Áno, páči sa. Dobre, ďakujem. Takže tu máte kľúčiky. Ja mám vlastné kľúče. Jo. Páni, tá sedačka je fakt super. A ja teda idem. Dovidenia. Tento dom už je váš. No, tak to je super. Kľúčiky si môžete dať sem. A chodite si teda ten dom užiť. Jupi! Ja idem rovno do svojej izby. A ja. No a ešte v dnešnom videu teda pôjdem robiť tú škôlku. Takže poďme na to. Spravíme ju v blízkosti domu. Asi tuto. A pokiaľ budete chcieť pokračovanie tejto hodinky, tak nezabudnite mi dať like, áno? A do komentáru napísať, že sa vám takéto videa páčia a ja ich budem robiť totálne viac. Možno urobím ešte aj Vianoce, toka. Ale to ešte uvidíme. Takže poďme robiť túto škôlku. Tu nebudem mať asi moc čo komentovať, takže proste budem robiť iba škôlku. Tu dám nejaké takéto posti. Ďalej, kde budú spať tí škôlkari.
Takže tak. A za vyčujúce vám dorobíme toto video. Čauky!